aktuálne témy. Zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. Vzájomná spolupráca umelca s neziskovou organizáciou môže mať mnoho podôb. Slovenský výtvarník a publicista Fero Gulda spolu s klientmi organizácie Lepší svet predstavili verejnosti svoje spoločné umelecké diela. V rámci leta sme robili Letnú akadémiu umení, kde záštitu nad touto umeleckou ustanovizňou, ktorú sme vytvorili, prevzal Fero Guldan, bývalý riaditeľ Slovenskej národnej galérie, významný slovenský výtvarník, ktorý vlastne s našimi klientami povyrábal rôzne umelecké diela. Šikovné ruky klientov pomohli slovenskému výtvarníkovi vyrobiť mnohé výrobky, pričom zväčša išlo o recykláciu starého nábytku. Fero Guldan na otázku, čo ho viedlo k takejto spolupráci, reagoval nielen pohotovo, ale i so svojským humorom. Viezla ma k tomu mestská doprava, ktorá chodí do Podržalky, a zo Svätého Jura chodím vlakom. A keďže už dávno tam bolo niekoľko spoločných výstav v Lepšom svete, tak to vyústilo do letného takého škola, tomu hovorí, ja som bol rektor či čo. No a potom to pomaličky pokračovalo, až došlo do tejto expozície. Ide o recykláciu, ktorá je taká, že slušný remeselník nič nevyhodí a okrem toho sterilný architektúra trošku polúčenia nezaškodí. Ak by ste hľadali spomínané diela v niektorej z galérií, zjavne by ste sa nedohľadali. Výstava týchto umeleckých diel sa konala v priestoroch budovy Trenčianskeho samosprávneho kraja a pod záštitou jeho predsedu. Častokrát v tom nejakom náhlení ani si neuvedomujem, že aj takíto ľudia tu žijú, že aj oni majú svoje radosti, starosti, svoje pocity, že treba trošku upriamiť na to pozornosť a snažiť sa im pomôcť tak, aby v rámci tých ich možností tiež mali taký hodnotnejší ten ich život. V prípade, že by ste si chceli tieto umelecké diela pozrieť na vlastné oči, túto možnosť budete mať minimálne v najbližších týždňoch. Výrobky si je možné ísť zakúpiť a aj týmto spôsobom pomôcť klientom neziskovej organizácie Lepší svet.